Vítame vás u nového videa na kanále Rozblásnosť. Viac random intro to nemohlo byť na rozbíjačku. Budeme tu robiť veci ako zoberieme si predmeť. To je prvý, druhý, tretí, štvrtý, piatý a najlepšie šiestý. 7. Prvá vec na prvom leve, máme leve, že prvý, druhý, tretí, štvrtý, piatý je najlepší. My sa s tým budeme iba hrať. Áno. Alebo s prákom, to vyhral toto. Ale máme aj prák, keď si nevideli. Máme aj taký veľký prák, čo som ja zostrojil. Ideme strieľať tie veci a tu budeme toto, tu budeme natáčať. A budem strieľať do tých vecí. Prvá vec, ideme ju vystrojiť so Steam. To tu. To nevadí, ešte raz ideme. A teraz sa do tej tehuj. Přidáme tam ešte ďalšiu tehu. Počkej. Ja to natáčam. Sú kusky z toho. Aha. Baterka. Tu je... A tej je... tu je. Toto bolo nabíjateľné. Až tam je baterka ešte. Počkej. Ja neskončil. Dobre, počkaj, dám tam ešte toto. Ako dovnútra, môžeme. Keď si nikto neštúril, najdal aj najdal. Co to rozjebáme? Co si nepože, jak sa deformovala baterka. No tak to je... A vec, áno. Do repera, má to. To je taký Great strength. prvé, dobre. Ja som išiel vás zdetiť a to spadlo moje ruke. To je horce No, alebo dva. Super, no to. bol, kebyže máme ochranu na oči ešte. Nevadí. Ja mám... Budem pozor, aby to nie... Čo robíš? Čo robíš? Dobre, trošku naraz mi zlo, nevadí. Dobre. A potom paliť. Oj, toto je horúce, všetko je horúce, čo je horúce. Nevadí. A však prečo sa pustil do ďalšej veci, keď ešte jedno sme nestihli? Však... To robiť. Jak som nie? poperskal to neviem. To je smrteľný byč moje výrobok. Boha. Mišo, Mišo, stopujem ťa. Odfejzujem ťa. Tvoj na p***. Jednu Ale. Však ideme. Už 4 minúty a sme ani iba ku druhej veci sme prišli, či ku tretej. Až to idem akože po zamtávku a z nimi stane to fungovať. Á, ten ovládač zase nefunguje. Zase nefunguje? Dobre. No teraz ten ovládač nefunguje. Budeš fungovať. Prepáčka na... Juj. Budeš fungovať. Alebo nie. Asi nie. Počkaj, to vymám, to proste tak vymám. Počkej. Ja si myslím, že nebude Musíme fungovať. zapnúť kanál. Trošku chyba. Myslím, že nie. Treba vymeniť baterky. Ešte je vo vnútri. A pozrite, že vo vnútri ovládača. Á, dobre, už. Už funguje. Už som vymenil Aha, kolesnica. To je ohybná. Však to tam má byť. Je ohybná. Ty p***o, to tam má byť. Aj toto tam má byť. Gábor. Á, to ani nefunguje. Nebolo vidno, jak sa to hodil. Ja. To do sebe zabiješ, boha. A... Nie, ja akože mám mobil a ty povieš, ty zavislák, neskoril TikTok. Ty závisel, neskonec. Čo? To je môj mobil! Sebastián, nie! To je Ej. môj mobil! Však ja musím ešte poslať reilsku Opa. kamarátovi. TikTok je môj život! Nie! Môj mobil!
Zdachnie TikTok. Mój mobil! Mnie trafił do oka, ty k***a. To Stian. Počúvajte ASMR, ASMR. Teraz to najlepszy ASMR. O chwilę. To čo je také veľké, jak mucha? Počúvajte ASMR. Nie počuť ASMR, jo? Jedna rada. Tačka, nie? Mikse. Pekne. Avon! Vieš, že si teraz byť jaboja. A niečo treba... To také malé kusky. Pane, nebudete počúvať hudbu. Ja mám rádio! Ja mám rádio. Rádio! Ešte aj. Nie, pani, nie. Nie. Tomase! Taký jedný. A povedal si, že to nestačí? Môj Michael Jackson. Môj Michael Jackson. Aby ste Michael Jackson počúvali, to ste mali povedať. Prepač. Jak sa to robilo jednou ráno. Patrz, to by stane ako štít na prátku. Ty robíš? Kávu si robím. Spíš či kávu piješ? To bolo ideálne. No. To bolo dobré. Ešte tu. Ešte tu. Veľmi dobre. Opa! O, teraz mátor, meď. Hej, wow, ty si bielý cigán, meď, tu je meď. Meď. Dajte meď. Afričanom. Meď. Frankie, čo na meď? Á, čo som dal. Toto sa mi zíde, toto sa mi zíde. Čo tam je? Pekne. Čo to robíš? What the hell? Ideme vystaviť s týmto tu orechom do toho. Skúšajte to doma. Znamená, že nikto to ani doma nemá. Wow, to bolo veľmi pekné. Nikdy neskúšajte doma. To je od zoolóžiska. Doporučuj. Dole, ešte viac. To je moc fajné. Ona je dnu. Jak som to prebil? Ono sa nesie. Ticho. Ja si myslím, že to prebilo. Hej, tu je, dobre. Uka? Klasický orech. No. To bolo moc fajné. Co si nič? To je orech. Jak sa to rozjebá? Pozeraj. Tu si trápil, toto celé bylo meno. Čakaj, dáme tak. Poviem ti veľmi pekne. Prosím. Chuju. Takú veľkú guľu. Moc fajn. Pekne. Fakt robil do dieru.
Pozaj, kusok ciebie to odjebał. Dobra, jedz. Preto radšej choď stameť preč. Aj ty chodź. To pociągowe. Moc fajne. To gdzie? Które? O, bo jak... A, no z tym. Aha, może trzeba tam... To jak kawałek żelaza. Hej, kawałek kusok żelaza stroić. No. To się gdzie trafił? Czekaj, mnie nie naciągłem. Aha. Nie, tak to, powiedz tu tak to. Idem na to. Máme ještě do tu vec, tam volno tu už nejsou ani na súčiastku tam není. Volno to čiže to je prázdne iba. Pozaj, čo to tu je. No tak ťažko ide. Ja, maski nie uchyt. To bolo dobre. Clean. Kde to je? Už pravý starý. Amen. Ticho. Do To piveska. było. Ideme kľúčkami. Koładuję tam po nim. Koładuję. Dobre. Veľmi pekne. A vždy dielajú. Samo uhádni, že čo teraz strelím. strelím. Môže to byť orech, alebo môže to byť toto, ale iba tam sa môžeš pozerať. Aha. Bol to orech. Druhá gulička. Profesionál. Pekne. Dobre. To si tu trafi presne, ten uhol. A dá s guličkou traf toto. Má veľkú guličku. Ty jak prebil? On obidva! A obidva, že tuto to prebil a potom toto ešte. A? Guľa? To kde? A čo sa vystavil? Však veľkú. Už je pohodne asi. Čo tu je? On je úplne v pohode, že tu rozbijame veci. Aha. Ticho. Mám ju. To možno, že to bylo toto? Čo? Že na druhú stranu to vedie. Toto je toto od veľkej. Je to od veľkej a toto odrazilo sa, neviem, tu môžu niekde som buchol. Tu pokojno asi. Hej, tu vidno trochu, dobre. Pozeraj, ako ptička, budeme stíhať, že kto ju vystrelí. To je programová ptička, ona je pomávaná, čiže to je neškoda. A je tam štrk. Raz, dva, tej. Raz, dva, tej. No, kamienok som mal. Traf to trochu. Trošku nižšie, dobre, tak. Ešte viac natiahnuť. Traf som kraj. Čo je toto ptička? A co z ňou stalo? To asi tu udrela. Čo je to tam, Sebastian? No. Čus! Čaute. Teraz to natáčam, keď moje kamaráti odišli, ale nevadí. Mám takú 5-litovú fľašku. Neviem naplne vodu nastrojiť. Týmto tu železom. Poďme na to. Idem to vystrojiť, taký tu veľký železa. Oho. Pekne. A ja som nezapol možno do... Budem to zalepiť, lebo nezapol natáča ani na slovo možno, čiže ešte raz ideme. Trošku to čurka, ale to nevadí. Zase toto isté. Ups. Som do toho kameňa udal.
Nevadí, ještě raz ideme. Ještě raz. O, pekne. To je všetko. Budeme rýchlo to ešte raz, lebo to tečie už dosť silno. Dobre, už nebudeme to mučiť. Nevadí. Nevadí. Ja som celý mokrý. Mám tu ešte na zbieranie takéto fľašky. Napúšem to vodou a ideme s prákom a strieľať. Tak dobre, ideme zase toto sa streliť. Veľmi pekne som to trafil. Idem ešte streliť toto isté. Pekne som trafil. Dobre. Aha, jak som to trafil. Opa, ideme teraz toto vystreliť. A to je ten istý náboj. Budem to vystreliť do toho. Nevadí. Druhý pokus. Presný zásah. Jak to nevybuchlo, what the fuck? Alebo toto vystrelíme s týmto. Počkaj, čo? Ja som nežartoval, že to idem toto vystreliť s tým prákom. Neviem ani ako to mám namieriť, alebo ako to mám robiť. Opa! Veľmi pekne. Ale môžem to proste len tak buchnúť s tým. Ups. Upsi. Ďalšia je taká tu dostička, no taká do dosky. Ideme to s tým zase s tým vystreliť. Pekne som vystrelil. Oh my god. Oh my goodness. Jedelo trieska, what the fuck. Tu je koniec toho videa. Dajte like, odber, komentár a čus.